Dobranko, miláčik. Dobré ráno, miláčik. Miláčik môj, bože, tieto tvoje nočné, to je hrôza. Dáčo, hovor. Fantastické kakaoko pre môjho hrdinu. Fuj. Však to je kakao. No, nie kakao. Ani kakao. No najhoršie na tom je, že idem z nočnej do rannej, z dennej do nočnej. Miki, čo to rozprávaš? Teraz sa ideš, hádam, vyspať, nie? Ešte nemôžem. Prečo? Nemôžem, musím hľadkovať 24 hodín denne, 7 dní v týždni. A to kto ti nakázal? Ešte kto? Julo. Už to je debil. Dobre, a dokedy? Čo dokedy? No. Ja, čak dokým chytíme toho medveďa. Však sama si vravala, že mám brať každú jednu službu. To berem. Dobre, pá, idem, miláčik. Mikinko, čo keby sme ešte išli do postierky a robili detičky? To nemôžem, musím ísť do služby.